Päťčlenná výprava bardiovských džudistov vycestovala v sobotu 20. novembra na Balkánsky poloostrov. Po dlhšej dobe sa trojica džudistov v zložení Vaneková, Jusko a Madera predstavili súťažne na území Kosova. Zišlo sa tam 6 štátov. Zo Slovenska sme boli my klub, judo klub Bardejov a Banská Bystrica. Som vedel, že už to bude taká silnejšia súťaž, bo všetci mali takže väčšie opasky, aj také proste bolo vidno, že väčšie skúsenosti. Turnaj sa uskutočnil pri príležitosti 12. výročia vzniku Republiky Kosovo. Sme získali 5 medailí, aj keď sme boli len traja. Dostal som celkom dobrý los, nedostal som tých najsilnejších. Som dúfal, že aspoň jeden zápas, že by som dokázal vyhrať, aj sa mi to podarilo. V kategórii dorastencov, tam sa podarilo získať Alexovi Maderovi bronzovú medailu, takisto Tereske Vanekovej. A v kategórii, to isté sa im podarilo v kategórii seniorov a Martin Juskov získal tiež bronzovú medailu v kategórii seniorov. U dorastencov sa mi veľmi nedarilo, ale u mužov to bolo viac šťastia. Konkurencia judistov z 5 balkánskych štátov Kosova, Macedónska, Čiernej hory, Bulharska a Albánska bola niekedy nad sily Slovákov. Keď chceme ako sa posunúť vo výkonnosti, tak musíme absolvovať také súťaže. Bol tam celkom veľký rozdiel oproti Slovensku a Kosovu, no, je k Balkánu. Úplne iný štýl zapasenia, sa tam používa iné techniky, iné všetko. Nie sme na tom až tak výkonnostne zle, len potrebujeme akože tú tréningovú prácu. Predsa len základňa domácich judistov je bohatšia a majú aj olympijských víťazov. Pre bardiovských mladých len 16 a 17 ročných judistov to bola veľká škola. Kosovo bolo najlepšie. Hej. Tam je veľmi dobrý klub, je olympijský tím, tam trénuje v meste Peja, kde majú svoju halu a vynikajúce podmienky. Disponujú 3 olympijskými víťazmi. Slováci mali oproti balkánskej konkurencii miernu nevýhodu. Kým ostatné štáty nie sú tréningovo a súťažne blokované, tak bardiovská výprava trénuje vonku v provizórnych podmienkach. Bardiovskí dorastenci týmto turnajom uzatvorili súťažný ročník 2021. Vianočné turnaje čakajú už len ich mladších kolegov.